Takže čaute ľudia, dneska je ďalšie video, dneska znova zahráme Eggwars ako vždycky. Pretože že včera nevyšlo video a že teraz nie je asi vidno ani obrazovku, som to nejako seklo, takže neviem čo sa teraz stalo. Konečne, dajte vidím. Dobre. Stalo. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Akože typek je... Ja teraz nechápem. Čo sa stajú? Nechápem. Ja sa radšej dám dole a idem na ďalšiu hru, lebo to by bolo nejaké divné. Tyž táto dobrá mapa, yes. Tyto tá dobrá mapa, lebo zase ne. Bude celé to, tá, túto miestnosť tam obstávať. Takže... Som celá dobré. Super, že včera nevyšlo žiadne video, lebo... No, nestíhal som a nemal som len čas, takže... Dúfam, že vám to včera nevadilo. Chce som vravel, že skoro každý deň by mali vychádzať nové videá, ale... No, aspoň dve videá denne, ale... Nejako sa mi to pokazilo, akože... Že... Nevadí. Teraz bude víkend, takže budú novšie videá, nové shorty by mali výjsť pravo videá. Nemusím chodiť do školy, takže to bude lepšie. To najhoršie stalo toto tu dole. Oni sa môžu tuto z dola obstávať, takže... Ako hlavne je najprv obostávať túto toto dole, aby sa mi tu nedostali. To je to. Tak kde je tento šok? Tých pečkúle. Zoberiem dva stačky. To isté. Píš, to. Musím si zvať. A my sa tu nestávajú. Takže, je to už asi posledné. Takže ideme zase obostávať ako vždycky vajíčko. Najnudnejšie videá na svete. Takže. A ešte vás tam chcem prepáčiť za tie videá, čo dávno boli, tak som vám rád, nech mi píšete do komentárov, ale ja som tie komentáre tak zabudol troška povoliť, takže skúsim to nejako napraviť. Dúfam, že sa už teraz to bude dať fungovať, takže... Tak. Zobereme. A ďalšie bloky kúpime a ideme čo vždycky stavať vajce. Obostavať. Tak mi šlo prvšie pomáhať.
normálne sa to ani už ešte nechce robiť. Ale tak pre toto video to musím robiť. Prečo nie? A nezabudnite dať lajka, odber. Sme dosiahli konečne tých 11 000 odberateľov a tu je typek. Typku, presa, nechaj ma. Čo? Nie, teda ako mám deti. Vypadni, nechaj ma. Nie, on ma dal dole. Tak ideme ďalšiu hru. Oh. Čo som ma postiel. Prstom. Len to nie je vidno prstom, more. Tu som s ním hral a vyhral. Táto mapa, vážne. Takže, to je veľmi nebezpečná mapa. Ja že už sa takto stalo, a čo zlo. Ale idem hneď na nich. Nerobím speed glitch, lebo ja sa docela... Mám akože docela strach. No tak, no wow. Veľmi som dlho prežil. No ale ešte dáme recording, takže... A máme ďalším 10. Aká náhoda. Máme to. Ničili sme im vajko. No, ideme. A oni teraz idú asi nám, pôjdu na naše vajko. To je tak nebolo dobré. Teraz asi idú na nás. Pojď. Železo. Teraz je za iron, alebo čo to má znamenáť? Čo to robím? Tak kúpim si tento nubácky. Nevadí. Musíš tak. Obostávať niečo. Tak, a ešte rompak.
Až keby bolo potreba, tak nejaké bloky. Daj. Tak, a ja idem. Jak si mi zle nastred červený typku, vieš? Teraz keď umrem, tak sa mi nebude v tom smiať, ale ja sa idem snažiť. Nevadí, nevadí, nedal som to, oni ma dali dole, ja som to iba chcel proste skočiť, ale mama som potom. Dobre. To nie. Nie. Mám to zničiť. Zase! No to normálne zničí tam. Ja som to vedel, on nám to zničil. No ďakujeme, typek. Ďakujeme, ešte ma tu zabiješ, ešte ďakujem. Dobre, toto bude asi dnešné video, dúfam, že vám video páčilo. Toto video bolo len také, že divné, akože rýchle. Veľa sme tu síce umierali, toto neviem, na čo pripomína. A vidíme sa u ďalšom videu. Čau.